FBI zverejnila 12-hodinový záznam z Epsteinovej cely, kde bol väznený, ktorý mal dokazovať, že v tú noc z jeho smrti do tej cely nikto nevošiel, ani z tej cely nikto neodišiel. Z tohoto 12-hodinového záznamu je vystrihnutá pár hodín pred Epsteinovou smrťou 1 minúta. Keď z 12-hodinového záznamu vystrihneš 1 minútu, ten záznam je úplne zbytočný a nedokazuje nič. Naše 3 hlavné mainstreamové denníky, teda denník N, denník Aktuality a denník SME, keď písali o týchto nových poznatkoch, tak všetky 3 tieto proizraelské denníky zabudli spomenúť, že v tom dlhom zázname chýba 1 minúta. Ani jeden z týchto denníkov to nespomenul. Iba napísali, prípad uzavretý, Epstein spáchal samovraždu, FBI to dokázala týmto záznamom. Hlavne, že keď denník N píše o nejakom podnikateľovi, ktorý sa pred 14 rokmi na 2 sekundy stretol s niekým zo Smeru, tak takéto detaily vždycky všetky spomenú, dokonca v nadpise. Vždycky každý jeden takýto detail ani náhodou sa nestane, že im unikne.